Takže pri mňa už sedí Miro Štrbák, veľmi nádejný slovenský borec, ktorý bude mať veľmi dôležitý zápas s hviezdou, bývalou Pride UFC, 60 zápasov za sebou profi, s Akagirom Gonom v Japonsku. Aké sú tvoje pocity? Teším sa na to. Cítim sa pripravený na ten zápas, na to supera, mám to spočítaného. Myslím, že už starší pán, môj super, a myslím, že ho prebijem, čo sa týka postoju. Mám, myslím, že lepší postoj a uťahám nejako. Ako dlho sa pripravuješ na tento zápas? Čo povedať, tak v podstate stále, trénujem, snažím sa pripravovať a na tento zápas som asi 2 mesiace, tak poctivo najlepšie. Opýtam sa, čo si povedal, keď si zistil, že budeš v Japonsku v takejto organizácii proti takémuto fighterovi bojovať? Že je to pre mňa veľká príležitosť sa niekde taký odrazový most. To som si tak povedal, že ma to posunie ďalej inde, nielen na Slovensku, Česku, ale niekde ďalej. Takú novú príležitosť, že mi to príde. Videli sme teraz, že Denisa Procházka bojoval v Japonsku. Si s ním v kontakte, dávate nejaké rady, ako sa správajú ľudia, ako kultúra? Nebavil som s ním o tom ešte, poznáme sa ako dobre. Neviem, možno mu napíšem, že ako tak, ako sa tam cítil, ale chcem to všetko sám zažiť. Teším sa už na to. Teraz odlietaš 3. už, spomínal tréner. Ako vyzerajú tie posledné prípravy na ten zápas? S kilami idem dole a výkonu ešte stále sa snažíme udržiavať čo najviac. Stále nejakých čerstvých sparingov nám vypíliať. Že proste najdôležitejšie vydržať teraz a v tom zápase už to bude všetko. Máš nejaké problémy, alebo pociťuješ nejaké starosti s zhadzovaním do váhy? No, s týmto nemám problém. Čo cestovanie, časový posun? Aké to vnímaš? To neviem. To sa troška obávam. Ale tak musím tie prejsť. Oslavy nejaké plánuješ? Všetci veríme, že vyhrá samozrejme. No, možno hej. Určite budem nejaká slaviť. To je veľký zápas, veľká príležitosť. Teším sa. Máš nejakú špeciálnu zbraň? Hovoríte, že postupuje tvoja výhoda, uťahať ho. Ale trénujete aj nejaké špecifické kombinácie, ktoré by mohli sedieť? Mám také 2-3 komba, ktoré by som chcel používať často a prekvapiť ten supera a hlavne vydržu. Jedničku mám a na to chcem proste zničiť. Chcem ho proste kondicky, fyzicky ho chcem vyťahať a potom chcem zaraziť. Japonsko, bojová história obrovská, Gono, obrovská hviezda. Neboj sa trochu publika, že budeš tam trochu pod tlakom? Ja sa tam. Ja sa snažím sústrediť čo najviac do tej kvietky a ten zápas je môj a všade je to len bitka. Či je to tu na, či je to v zahraničí, vždycky to bude tá bitka. Ako vyzerá tvoj deň? Ako trénuješ? Niečo možno poviete? Ráno sa zbudím, najem sa, nejaké vajcia si dám, bez všetkého. Keď na tej diete už je to také horšie, bez sacharidov. Idem na tréning, otrénujem nejakú hodinu a pol ráno. Idem sa naobedujem nejaké mäso, zeleninu a potom večero nejaké 4-5 mám nejaké a potom mám nočnú a nejaký proteín a to je celá režia. Na záver možno ešte takú, že v jednom rozhodu spomínal, že máš priateľku. Ako to ona vníma? Tak my sme vlastne
nejakých ten rok, nejakých 10 rokov, tak ma to podporuje a snaží mi pomáhať, čo najviac, ako sa dá. Či už je to v strave, či už je to, že ma nejako nevytáča nejakými vecami, keď už človek viete, už toho má dosť, ale mi pomáhajú, aj masážuje a tak pomáham ako priateľ. Čo rodičia, to isté, predpokladám. Určite podpora v celej rodine. Tak z začiatku to môj táto hlavne moc nebral, ale myslím si, že už sa proste s tým zmieril, že iný nebudem a proste už mi vychádzajú palce. Či možno otázočka, aká tam vlastne je partia? Viem, že Ilia je s tebou. Pokiaľ viem, že asi mám ja tréner. Ešte možno niekto zo Srbska ide, ale neviem ešte. A najdôležitejšie, že mám trénera Ilia a to je tak najviac, tak mi vie to najviac pomôcť do toho zápasu.